Martina Jašicová-Halinárová, vicemajsterka sveta v biatlone a taktiež majsterka Európy v biatlone. Všetkých vás srdečne pozývam na natáčanie novej československej TV relácie show skupiny Maduár a jej hostí. Ako jeden z pozvaných hostí sa veľmi teším na to, že sa budeme rozprávať o mojich začiatkoch, o mojich úspechoch v športovej kariére, ale taktiež sa môžete niečo dozvedieť o mojom terajšom živote. Ako chalanov z Maduáru poznám, jednoducho to bude zábava. Vidíme sa 29. oktobra v Artmonte v Prievidzi, taktiež sa vidíme 30. oktobra v Mestskom kultúrnom centre v Žiari nad Hronom. Vstupenky sú už v predaji. Viac informácií sa dozviete v popise tohto videa. Čaute.